To je povinnosť za každého človeka, že si musí brániť tú svoju krajinu, pretože nič iné na svete nemáme. Vtedy musíte bojovať, vtedy musíte naozaj ukázať, ste ochotní aj krvácať, pretože ak nie ste ochotní bojovať za to, za čo milujete, tak to nemáte v skutočnosti rád. Dejiná. Jsou určité mezní situace, kdy posuzujeme jednotlivé národy právě podle toho, jestli dokázali se postavit na tu či onu stranu. Slovenské národní povstání je jedna z klíčových událostí slovenských dějin 20. století. Vojenský i politický akt, který se vlastně obrátil proti slovenskému fašistickému státu. Slovenské národné povstanie bolo kľúčovou udalosťou, z ktorej sa sformoval moderný slovenský národ. Prečo vlastne vzniklo Slovenské národné povstanie, musíme začať hľadať trošku o mnoho skôr. My sme boli súčasťou československého národa, ako spoločného národa Čechoslovákov, ale samotný slovenský národ na papieri ešte pri niekoho na svete neexistoval. Dobrý deň prajem, ja vás všetkých vítam srdečne v Tisovci, v tomto krásnom gemerskom a lohonskom meste. No a srdečne sa vám chcem poďakovať, že ste si našli čas, aby ste spoznali kus našej významnej histórie, pretože Slovenské národné povstanie je jedna z najsvätejších chvíľ našich dejín, aj keď to bolo ťažké obdobie, ale Slováci ako národ dokázali, že sú ochotní bojovať a umierať za slobodu a za demokratické hodnoty a myšlienky. Toto bolo skutočný moment, kedy sám národ, jeho predstaviteľa v rámci Slovenskej národnej rady v exilovej vláde, alebo dajme to aj v armáde, uznali, že my ideme teraz bojovať za obnovenie republiky, ale v tejto novej republike my už slovenský národ musíme mať byť samostatný a musíme mať nejaké práva. Následne v roku 1945 všetky národy na tejto planéte uznali, že existuje v srdci Európy maličký slovenský národ a obýva túto maličkú krajinku, ktorú nazývame Slovenskom. V tom momente už nie sme národ československý, ale už sme národ český a národ slovenský. Slováci sme od rodu, slovenskému národu, nebude znať ani jeden nikdy na škodu. Slováci sme od rodu, slovenskému národu, nebude znať ani jeden nikdy na škodu. Prezme nezivalečky. Pro situaci Slovenska v letech 1938 a 1939 samozřejmě sehrávala roli, řekněme, dlouhodobější frustrace z toho projektu československého státu. Ona se asi nejvýrazněji začala projevovat na přelomu 20. a 30. let, kdy vyroste taková nová aktivní slovenská generace, která si chce sáhnout na správu věcí na Slovensku sama. Ale přitom je to všechno v těch centrálních rukou, protože v letech 18 až 20 nebylo možné obsadit tato místa všechny Slováky, tak přichází spousta Čechů, jenomže ti si vybudují za 10 let kariéry a nechtějí opouštět ta místa, ale už jsou zde Slováci, kteří ta místa chtějí. Naša je táto zem pod Tatrami a nám patří z něj výnos celý. Nespokojní s postavením Slovenska v republike boli tak komunisti, ako aj ľudáci, agrárnici a bolo jasné, že bude musieť prísť nejakým spoločensko-politickým zmenám. Každý si uvedomoval, že naozaj jednotný československý národ neexistuje,
že je tu český a slovenský národ, že slovenský národ chce mať tiež svoje inštitúcie, svoje národné orgány a že chce mať teda zodpovedajúci podiel na politické moci spoločnej republiky. Toto bohužiaľ v podstate nebolo realizované, bolo to realizované až po Mnichovskej dohode. Po tomto aktu odstoupil prezident republiky dr. Edvard Beneš ze svého úřadu. Dá se říci, že fakt, že v tom září 1938 se nebojovalo, vedl k pocitu, že vlastně ten společný stát není nutný. Protože stát, který nebráníme, tím vyjadřujeme, že ho vlastně až tak moc nepotřebujeme. Na žádost československé a maďarské vlády sešli se ve Vídni zahraniční ministr německý von Ribbentrop a zahraniční ministr italský hrabě Ciano, aby rozhodli o úpravě hranic mezi Maďarskem, Slovenskem a Podkarpatskou Rusí. Hitler využije maďarskou kartu, kdy tlačí na Josefa Tisa a tlačí na slovenské představitele ve smyslu, když vy sami neuděláte krok, abyste rozbili Československo, tak já nechám Maďarsku volnou ruku, aby se opět začali budovat Velké Uhry. Já bych to řekl asi takto. Krev společně prolitá Čechů, Slováků a Rusínů by nepochybně vytvořila tmel a ten stát by podpořila. Tím, že toto bylo promarněno, tak Slováci dospěli nutně k názoru, že možná ten stát jim nezaručuje to, co si představovali, a že je možné jít také vlastní cestou. 14. marca 1939 vzniká samostatný slovenský štát a Česi a Slováci vstoupili do nové kapitoly svojich dějin. Zachovajme pokoj a poriadok, aby sme nestratili sympatie sveta. Chráňme si česť a dobré meno. Pevne verím, že udržíme si Slovensko, očistíme slovenskú krajinu od cudzích živlov, upevníme si svoju národnú svätyňu, aby žil a spokojne sa v nej rozvíjal národ slovenský. Jozef Tiso počítal do budoucna se slovenskou samostatností, ale představoval si to tak, že to bude proces rozložený na několik let. To, co se stalo v březnu 1939, to on nepředpokládal a v této podobě to ani nechtěl, protože nemusíme ho mít rádi, ale to byl zkušený politik a uvědomoval si, že to riziko je obrovské, že Slovensko ještě na samostatnost není připraveno. Na Slovensku sa dostáva k moci Hlinková slovenská ľudová strana, je v podstate vytvorená diktatúra, pluralitný politický systém je zničený. A následne, samozrejme, keďže títo predstavitelia tejto strany nemali úplne celkom jasnú predstavu o tom, ako majú absolútne vládnuť v krajine, tak ich riešením tohto problému malo byť to, že začali všetko možné kopírovať práve z prostredia nacistického Nemecka a prispôsobovať to na podmienky práve na Slovensku. Také tí najväčší radikáli, ako bol najmä tomu Vojtech Tucha alebo Alexander Mach, tak tí stáli potom za vznikom alebo za s tým veľkým približovaním toho Slovenska k Nemecku, to znamená vznik organizácií, ako bola Hlinková mládež, potom neskôr aj to protižidovské zákonodárstvo. Slovensko sa malo stať takouto maličkou kópiou toho nacistického Nemecka. Tí bicyklisti, ktorí dnes v takom krásnom počte tiahli v našom sprievode, to sú naše budúce tanky. Krásne výšivky na krojoch našich piešťanských žien ukazujú, že tento národ vie viac stvoriť, ako všetci tí umelci, ktorí dávajú svetu v rozličných galériách tú gebuzinu, ktorú treba fotografovať a rozoberať, aby sa zistilo, čo znázorňuje. Takémuto národu a národu, ktorý v takýchto šíkoch sa vie dostaviť na zavolanie svojich vodcov, takému falanxu márne sa stavajú na odpor bolševickí kominternisti. My zde v zahraničí jsme jen mluvčím našeho lidu doma, jež můžeme s čistým svědomím a s hrdostí ujistit, že odkazu prezidenta osvoboditele jsme věrni zůstali.
Když vypukla druhá světová válka a Beneš se ujímá vedení zahraničního odboje, tak je třeba si uvědomit, že nebyl všeobecně přijímán jako šéf odboje. Beneš sám nedokázal vystoupit ani z té představy čechoslovakismu, ani z představy, řekněme, centrálně řízeného státu. Neuznával například téměř samostatný slovenský národ, pořád mluvil o československém národě a podobně. A to vyvolávalo samozřejmě napětí a třenice i v samotném exilu, v samotné emigraci. Slováci v exilu, hlavně Slovenská liga a další, byli dlouhodobě nespokojeni s tím stavem v Československu a zároveň Beneš se jich relativně bál. Takovým hlavním ideovým odpůrcem Beneše v emigraci až do své smrti v roce 1944 byl Milan Hodža. Jeden z posledních premiérů Československa, agrárnický politik, nemohl být obviňován úplně z nacionalismu. Benešovi paradoxně pomohla porážka Francie, protože ve Velké Británii měl na rozdíl od Hodži on mnohem silnější pozici. A Britové v situaci, kdy ztratili prakticky všechny spojence na kontinentě, tak uvažovali asi takto. Víme, že Beneš na Slovensku je nepopulární. Jestli je tam populární Hodža, to nevíme, ale je to vlastně jedno. My podpoříme toho, kdo nám pomůže. A je pro nás cennější Beneš, který má tajnou službu a síť agentů, než Hodža, který nemá nic. Samozřejmě kromě Beneše začnou sehrávat roli i další a nesmíme zapomenout na postupně sílící roli komunistů, protože zatím se bavíme jenom o londýnském exilu, ale to, co nastane v Moskvě a jakou Moskva vnese kartu do československého vztahu, to bude také důležité. Odboj dělíme pracovně na občiansky, demokratický a komunistický. Treba povedať, že komunisti boli najlepšie organizovanou odbojovou skupinou, lebo mali skúsenosti z takej poloilegálnej práce už z čias Prvej republiky. Na začiatku to naozaj to bolo buď činnosť len mojim maličkých skupín, často len individuálnych ľudí, ale treba menovať aj individuálne osobnosti, ktoré sa práve veľmi zaslúžili o to, že ten odboj na Slovensku a v konečnom dôsledku Slovenské národné povstanie bolo vôbec úspešne a mohlo vzniknúť. A to boli práve príslušníci, ktorí boli činní v vtedajšej vláde, ako bol guvernátor Národnej banky Imrich Karváš alebo národnohospodár Peter Zaďko. Toto boli jednotlivci, ktorí neboli súčasťou nejakej odbojovej skupiny, ale boli, dá sa povedať, najkľúčovejšími osobnosťami pri prípravách povstania. Často sme hovorili o najrôznejších stanoviskách londýnskej emigrantskej vlády, ktoré nevždy zodpovedali realite doma. Boli často jednostranné a nevyhovujúce budúcemu životu nového štátu. Sme na ceste Slovenského národného povstania v regióne Gemer-Malohont, ktorá kopíruje a mapuje tie najvýznamnejšie miesta, ktoré sú úzko späté s históriou a dejinami druhej svetovej vojny. Aké je to vôbec byť pripravený položiť život za svoju vlast? To boli ťažké chvíle a my sa svojich známych, keď mali nejakých židovských známych, tak ich ukrývali. Treba si uvedomiť, že Slovensko nebolo donútené do deportácií, ale slovenská vláda začala tieto deportácie robiť dobrovoľne. Prvý transport, ktorý išiel z mesta Poprad 25. marca, v ňom išlo 1000 ľudí a 999 z nich boli mladé ženy. Najstaršia v tom transporte mala 21 rokov. Absolútne nevinní ľudia. Thank you.
Mieru spravodlivosti dodržíme. Ale čo národu slovenskému patrí, z toho nikomu nič neprepustíme. Ak si myslíte, že je to niečo nového pre nás, tak sa mýlite. Nezabúdajte heslo Židov do Birobidžanu. Hitler nič nepýtal od Židov a nedostal. A teraz im dáva. Dáva im štát. Začala vojna na východe, kam museli narukovať mladí chlapi, takže prišli prvé obete a to všetko už formovalo tú myšlienku Slovenského národného povstania v našom regióne. V okamihu, v ktorom sa pripojuje Slovensko so zbraňou v ruke k osudovému boju Európskej pospolitosti na záchranu spravodlivosti a civilizácie, dovolujem si vašu excelenciu znovu ubezpečiť o vernosti a spojenectve slovenského národa a jeho vlády, ako aj o jeho neotrasiteľnej dôvere vo víťazstvo. Nech Boh žehná nášmu rozhodnutiu. Nemecká armáda nešla dané územie oslobodzovať, ako to oni veľmi často prezentovali bojom proti bolševizmu. V skutočnosti to bola armáda pacifikačná. A toho istého sa mala účastniť aj slovenská armáda. Samozrejme, musíme byť úprimní, aj naši vojaci sa účastnili represálii. To znamená, aj slovenskí vojaci vraždili. To je fakt, ktorý sa dial jednoducho vo vojne. Z toho vzniká veľký morálny problém pre tých vojakov. A tak aj bolo. Veľké množstvo z nich súcitilo práve s tým obyvateľstvom. Pri rieke San vybojovala naša rýchla skupina tvrdé a úspešné boje. Slovenské vojska umožnili nemeckým sväzom prechod cez San a dobili 14 silne opevnených a húževnate bránených železobetónových bunkerov. V októbri 1943 ušlo ale zo slovenských divízií vyšlo 2800 vojakov a dôstojníkov za jeden mesiac. A keď si uvedomíme, že tá divízia má v ideálnom stave okolo tých 10 až 12 tisíc mužov, tak za 4-5 mesiacov už nemá kto bojovať. My sme boli vnímaní ako kolaboranti, spolupracovníci nacistov a bolo nutné ukázať, že sme slobodný a demokratický národ a že sme ochotní bojovať za svoju slobodu. Nestačí povedne povedať, že nás to veľmi mrzí a že nám je to ľúto. Vo vojne naozaj musí človek doslova do písmena krvácať. Samotní Slováci uvnitř toho státu už od 43. roku hledají cestu. Ptají se vlastně i uvnitř armády, dokonce slovenské, uvnitř vlády, jestli by Slovensko nemělo vystoupit z toho svazku z říší. Jsou to i lidé kolem Josefa Tisa. Doktora Gustáva Husáka poznám iba od leta roku 1943. Mal som ten názor, že treba sústreďovať a zjednocovať sily, cieľom ktorých je zbaviť Slovensko blahodárneho vplyvu Nemecka a prispieť k oslobodeniu Československej republiky. Zišli sme sa v mojej pracovni. Rozhovor bol od prvých viet otvorený a myslím si, že aj úprimný. Zhodli sme sa v zásade na tom, že Československo si predstavujeme ako pokrokový štát. Pomaly sa formuje odboj v rámci slovenskej armády, najmä v Banskej Bystrici a zhruba tak aktívne od roku 1943 okolo budúceho generála Jana Goliana. Po různých přesunech dochází k ustavení ilegální Slovenské národní rady, která se skládá z komunistů autonomistů, to je Gustáv Husák, básník Ladislav Novomeský a Karol Šmitke, který přišel na Slovensko z Moskvy. A ti se dali dohromady s autonomistickou větví předválečné agrární strany. Slovenská národná rada vzniká ako spojenie všetkých odbojových skupín, vytvorenie nejakého uceleného vedenia a velenia, ktoré nejakým spôsobom môže potom viesť krajinu k väčšej forme odboja alebo nejakému ozbrojenému boju dokonca. Bola to prvá porada Slovenskej národnej rady.
Hovorili jsme všeobecně o politické situaci doma, najmä však o situaci na frontoch, které se rýchlo približovali k hraniciam Slovenska. Uvažovali jsme o potrebe urýchlene zabezpečiť hospodárske predpoklady povstania. Zhodli sme sa na tom, že by bolo správne, keby bol za túto činnosť zodpovedný jeden člen Slovenskej národnej rady. Určili mňa a ja som toto poverenie prijal. Dohodli sme sa, že zásoby bude treba sústreďovať do oblasti Banská Bystrica. Slovenská národná rada dala si hlavnú úlohu. Očistiť meno Slovákov v očiach svetej verejnosti a zabezpečiť to, aby to civilné obyvateľstvo na území Slovenska trpelo to vojnou čo najmenej. Beneš na přípravu povstání v podstatě žádný vliv neměl. A co je paradoxní, on ve skutečnosti dlouho nevěděl, že ta organizace tady paralelně existuje. Ta Slovenská národní rada totiž sepsala program, zašifrovala ho, kurýrem ho poslala do Švýcarska. Ve Švýcarsku byl neoficiální delegát československé vlády. Ten to rozšifroval, novou šifrou zase zašifroval a poslal to do Londýna. A Beneš si to špatně vyložil. Myslel, že mu píše Slovenský národní výbor, který ustavil právě Vavroš Robár a jeho lidé. Nevěděl, že to je zcela jiná organizace. Pravdu se dozvěděl, až když do Moskvy vyslal svého zmocněnce. Samozřejmě Beneš se okamžitě přizpůsobil, protože pochopil, kdo má na Slovensku reálnou moc. Ten obraz Slovenského národního povstání máme ideologicky překrytý 40 lety jako partizánské hnutí, jako partizánské povstání. Ale ono bylo z podstaty ve svém počátku vojenské. A vojenské jednotky měl kdo? No, samozřejmě slovenský stát. Samotné ty přípravy povstania, to gro mala na starosti armáda, respektive vojenské ústredie na čele s podplukovníkom Golianom, ktorý realizoval všetky prípravy, či už materiálne, personálne, alebo v podstate z toho vojenského hľadiska tie taktické a strategické. Za Goliana hovorilo, že mal na vojenskom pozemnom veliteľstve kľúčovú pozíciu a širší okruh dôstojníkov okolo seba. Proti nemu bol však silný argument. Všeobecne bol charakterizovaný ako kancelársky dôstojník, povahovo mekký, ľahko ovplyvniteľný a medzi vojakmi a dôstojníkmi nemal zvučné meno. Okrem toho mal už spojenie s Londýnom. Odmietnuť Goliana však znamenalo rozdvojiť antifašistický tábor v armáde a dostať sa do rozporu s Londýnom. Kdybychom se ptali, zda to povstání je řízeno nebo ovlivněno výrazně třeba z Londýna nebo z Moskvy, tak bychom museli říct vlastně asi ne. Beneš konkrétně se snaží samozřejmě situaci ovlivnit, ale v něčem už spíše reaguje na situaci, protože je to poměrně nepřehledné, samozřejmě vysílá generála Vjesta, který ho má vlastně reprezentovat. Na druhou stranu už tady byla skepse toho exilu, že si to povstalecké vedení dělá trošku, co chce a má mnohem silnější pozici, než by mělo mít. Paľkovi, potom sa se nepomestíte, on je veliteľ, zástupca veliteľa sem pôjde do kabiny. Vyskočíš hore? Vyskoč hore, ešte teraz. Hej, aby nám ostalo voľné, aby sme potom nešachovali už pred štábom. Ty si potom ten gulomet priprav, hej? Úplne zásadným a kľúčovým momentom pre povstanie sa stali letné mesiace roku 1944, kedy nielen situácia na frontoch, ale predovšetkým aj situácia doma zapríčinila, že povstanie začalo o niečo skôr, než bolo plánované a hlavne o niečo horších podmienkach, ako bolo plánované. Povstanie bolo plánované ako keby v dvoch variantách, v tom lepšom, kedy by slovenské divízie v Karpatoch uvoľnili cestu sovietskej armáde a v tom prípade by to bolo rýchle a malo to veľkú nádej na úspech. Ten horší variant, teda boj v obklúčení, mal šancu na úspech v takom prípade, pokiaľ by sovietská armáda postupovala rýchlejšie, ako dokázali Nemci potlačať povstanie. V nemeckém štábu neseděli hlupáci,
A pohled na mapu okamžitě samozřejmě v nich vyvolal podezření, že k tomuto by mohlo dojít, takže ve své tichosti připravili tajný plán s krycím jménem Podzimní sklizeň Brambor, což byl plán odzbrojení těch slovenských posádek v Karpatech a nahrazení jich zkušenou německou armádou, zvyklou tedy na boj v horském terénu, která v podstatě ten sovětský útok na Dukle zastavila. Boli vytvorené plány na vojenské obsadenie Slovenska. Toto bol ale nielen vojenský, ale hlavne politický problém. Nemôžete predsa len tak z ničoho nič zaútočiť na vlastného spojenca, pretože by ste vyzerali veľmi zle voči svojich zvyšných spojencov. To znamená, bolo nutné zo strany Nemcov si nájsť na Slovensku nejaký dôvod. Túto zámienku si našli. Z hlediska sovietského velení Slovensko je nemeckým týlem. Čili potřeboval ten týl rozrušit. Proto Sověti tam vysazují svoje vlastní partizány. Problémom bylo to, že keď sem přišli ty sovětský partizáni, zjistili, že tu ještě nebyly německé vojska, tu ještě neoperovali. To znamená, že z počátku svojej činnosti v podstatě v velké míře ani nemali velmi čo robiť. Nemohli samozrejme domov zasilať správy typu za posledné 2-3 týždňa alebo posledný mesiac sme v podstate, no, mali sme nejakú spoluprácu, nadviazali sme styk s nejakými odbojnými kruhmi, ale v podstate sme samozrejme nič neurobili. Takýmto spôsobom samozrejme partizánsky boj nemôže fungovať. No začalo sa stávať to, že začínajú prepadávať obce, kde žilo prevažne teda nemecké obyvateľstvo a dochádzalo samozrejme aj k zavraždeniam a k excesom. Bolo jasné, že príde nejaký nemecký zákrok. Po každom úspechu im stúpal apetít. Mali bojové úspechy bez nepriateľa, lebo Slováci nič proti nim nepodnikali a z Nemcov iba civili tam boli. Medzi vojskom a obyvateľstvom žali úrodu z toho, čo sme dlho našou prácou zasiali a domnievali sa, že oni prebudili Slovensko. Nemci spustili koncom augusta začiatok obsadzovania Slovenska. No a československá vláda, alebo respektíve odbojové skupiny na Slovensku nemali inú možnosť než 29. augusta 1944 vydať rozkaz vypuknutiu Slovenského národného povstania. Tento rozkaz vydal plukovník generálneho štábu Ján Golián a heslo z neho začnite s vysťahovaním. Zaujímavosťou je, že keď vypuklo Slovenské národné povstanie 29. augusta 1944, tak v miestnych kronikách, ale aj od priamých účastníkov sme sa mohli dozvedieť, že to heslo začnite s vysťahovaním v tomto prípade u nás nahradilo heslo, že Maďari prekročili hranice alebo že Maďari idú. Samozřejmě ve chvíli, kdy máte povstání uvnitř státu, který chcete obnovovat, tak je to otázka, kdy chcete hrát nějakou aktivní roli. Proto tam Beneš vysílá svoje vojenské emisary v čele s Věstem, proto vnímá vlastně relativně pozitivně, že součástí Slovenské národní rady je sice staříčky, ale Vavroš Robár jako představitel nějaké té kontinuity demokratické republiky a je tam snaha v podstatě zasahovat a ovlivňovat, která není úplně úspěšná. Když to povstání vypuklo, tak Vavroš Robár svolal 1. září 1944 na Banskobystrickou radnici první veřejné zasedání toho svého národního výboru. Tam se dostavil Gustáv Husák, který krátce předtím přijel z Bratislavy s ozbrojenou milicí. Řekl členu národního výboru, že je neuznává a že je rozpouští. A pak udělal gambit, že požádal Šrobára, jestli by si s ním mohl promluvit mezi čtyřma očima. A nabídl mu spolupředsednictví v Slovenské národní radě, pokud ty svoje odbojové organizace, už vybudované, a ty struktury podřídí Slovenské národní radě. Šrobár, co měl dělat, tak s tím souhlasil. Z armády hitlerovského spojenca sa nemůže stať zo dňa na deň armáda spojenca ruského.
Je tu okrem toho napätie medzi armádou a partizánmi. Nebolo možné ani jednu túto zložku podriadiť druhej a bolo potrebné preto vytvoriť inštanciu, kde by boli zastúpení vojaci a partizáni pod kontrolou Slovenskej národnej rady. Vzťah Gustáva Husáka k prezidentovi Benešovi bol slušne povedané negatívny. Naozaj Husák ho nemusel, bol na ňo až alergický. Aj v správach pre moskovské vedenie KSČ, ktoré sa samozrejme dostali do rúk aj Sovietom, napísal, že slovenský národ povstal proti Hitlerovi, Tisovi a Benešovi. Rovnako do poslednej chvíle neopustil myšlienku sovietského Slovenska. V tých svojich známych správach on vždy uviedol to, že Slovensko a Slováci by chceli patriť do Sovietského zväzu. Pro Stalina, pro Sovětský svaz nebylo povstání v první fázi úplně jako dobrou zprávou, protože se ho nepodařilo mimo jiné vojensky propojit s těmi divizemi, které přicházely z východu a povstání bylo potlačeno, ale tím pádem neměli Sověti tolik jako ideologické síly uvnitř toho povstání. Ano, bylo tady povstalecké vedení, komunistické jako Husák, Novoměstský Šmitke, ale proti ním stály demokraté, respektive zatím společně. Takže Sovětský svaz neměl to povstání úplně v rukou, jak chtěl mít. Nebola to žiadna sranda, tí chlapi išli do boja, išli sa postaviť o mnoho silnejšiemu nepriateľovi, ktorý bol lepšie vyzbrojený, disponoval ťažkými zbraňami. A čo je vo vojne najtragickejšie, že mnohí sa z nich domov už nikdy ku svojim ženám, ku svojim deťom nevrátili. Dáte na rozkaz! Volajte si, kde bude! Prvým slovenským jednotkám sa podarilo po týždni bojov oprieť sa o horské hrebene, údolia a tu vytvoriť obranú líniu, ktoré sa im s relatívne s menšími zmenami darilo udržať najbližšie 2 mesiace. Pavel Bielik je v prvom rade legendárny režisér a samozrejme aj filmový herec. Počas slovenského štátu pôsobil vo filmovej spoločnosti Nástup. A hneď ako vypuklo povstanie, tak sa dal k dispozícii veliteľstvu Československej armády povstaleckej a začal natáčať dianie na povstaleckom území, nielen teda na bojiskách, ale aj v zázemí. Na konci povstania boli tieto materiály zakopané na cintoríne v Ponikách, kde niekoľko mesiacov boli uložené v zemi. Tento materiál je jediný, ktorý do dnešných dní máme. Je to asi to najcennejšie, čo sa týka filmových záberov povstania. Po tej prvotnej vlne útokov a to prvotnej vlne obrany, z ktorú sa podarilo zastabilizovať to povstalecké územie, bola následne vyhlásená mobilizácia do povstaleckej armády. Nastúpilo 60 000 vojakov. 50 000 z týchto vojakov bolo Slovákov a zhruba 10 000 vojakov bolo zahraničného pôvodu. Zapáčilo. Ich tábory boli často brlohmi ožranstva a prostitúcie. Hovorila mi jedna lekárka, že nemocnica je plná pohlavne chorých partizánok. Osemnáctého októbra začala generálna ofenzíva proti slovenskému národnému povstaniu a od južnej hranice sa pohli na sever nemecké jednotky.
Nemecká generálna ofenzíva začala bombardovaním mesta Banskej Bystrice a dva dní na to začína naozaj tým veľký masový útok s použitím veľkého množstva techniky. 26. októbra ráno vtrhli nemecké jednotky už aj do Banskej Bystrice. Na večer predtým aj postalecké jednotky sa začínajú sťahovať do horskej oblasti, do priestoru Starých hôr, do Noalov a do ostatných. Posledných pár dní na postaleckom území bolo veľmi zložitých, miestami dá sa povedať až tragických. Ústup, stred! Ústup, poďme! Poďme, poďme! Dneska sme tu mohli vidieť jednu z posledných štyroch sérií akcií, ktoré sa volajú Začnite s vysťahovaním. Sú to vlastne komentované prehliadky históriou Slovenského národného povstania, do ktorej sa zapája verejnosť. Snažíme sa ich zapojiť do všetkých našich scénok, aby boli priamo pri tom, v tom dejstve toho vzniku Slovenského národného povstania až po cez mobilizáciu, až po potlačenie povstania. Množstvo ľudí bolo zapojených z tohto regiónu do Slovenského národného povstania a vlastne z generácie na generáciu sa to dedí na tých detí, na tých vnúkov, pravnúkov a vlastne všetci sa snažia si to znova sa vžiť do toho, zopakovať si to, prísť si to pozrieť, záujem je veľký o to. Takže týmto spôsobom sa to udržiava už roky povedomí ľudí. Ústupajme pohyb! Kom! Dáš si Keď na naše územie prišla nemecká armáda, povstanie bol pre neho šok. Prvý veliteľ SS generál Gottlob Berger, ktorý dostal za úlohu pacifikovať územie Slovenska, predpokladal, že to bude trvať niekoľko dní, maximálne pár týždňov. V skutočnosti to tak nebolo a musel byť po niekoľkých týždňoch odvolaný. Dva mesiace veľmi krutých bojov, ktoré sa postálci vo veľkej miere len bránili, ale boli do istej miery v podstate aj úspešní. Bohužiaľ, situácia na východnom fronte im veľmi neprijala. Ku koncu októbra, kedy sa postalecké územie naozaj dostalo do veľmi tesného zovretia nemeckých okupačných jednotiek, bolo jasné, že jednoducho sovietská armáda a československý armádny zbor nebude schopný sa dostať dostatočne rýchlo na územie stredného Slovenska. Bola len otázka času v tom októbri, že kedy sa Nemci rozhodnú prekročiť južnú hranicu a Gemer Malohon sa stane bojovým pásmom. Tu 19. októbra 1944 pri Nemavskej bani narazili na tvrdý odpor, ktorý trval 3 dni. Počas bojov mali obidve strany striedavé úspechy a ja teraz stojím pri drevozemnom bunkri tzv. Zemľanke na kôte Hrb, kde sa odohrávali najväčšie boje a to v dňoch 20. až 21. októbra. V týchto miestach pri tomto bunkri padol štábny praporčík Jan Kutlík, ktorý je pochovaný na miestnom cintoríne v Rimavskej bani. Ako to povstanie končí? A len 1/3 vojakov dokázala ustúpiť do hor a následne bojovať ďalej na partizánsky spôsob boja až do konečného oslobodenia toho postaleckého územia. Vy, inteligencia, babráci, s horami infikujete národ rozkladom a pomílenosťou. To sme sa neodučili dosiaľ v tej prekliatej našej chorobe špíntať si do vlastného hniezda. 5 rokov sme si nevedeli všetko prenachváliť. Všetko nám bolo dobré. Sami sme sa obdivovali. Spojenecká i objektívna i nepriateľská cudzina nám musela uznať to, čo tu bolo. A teraz nitky. Jednej nitky naraz nevieme nájsť dobrej sami na sebe. Mýlime ešte aj ten jednoduchý národ, ktorý vie, kde je pravda a čo je vo veci. Slováci, pokud by tedy zůstali i oficiálně, i reálně, až dokonce součástí nacistického Německa, tak by byli v očích světové veřejnosti také vnímáni jako kolaborující národ. To povstání rehabilitovalo Slovensko v očích světové veřejnosti. Po porážce povstání část těch jednotek se uchýlila nejenom do Slovenských hor, ale přešla přes Javorníky do moravskoslovenských Beskyd a zahájila partizánské akce tam.
To je vlastně počátek partizánského hnutí v Čechách a na Moravě. Do té doby v protektorátě žádní partizáni nebyli. Pobyt v horách byl v tých dňoch velmi těžký. Ale zísť z nich a prejsť do ilegality bolo ešte ťažšie a riskantnejšie. V prvých dňoch sa nevedelo, kde kto je a kam pôjde. Túlali sme sa dni a noci, mnohoraz sme menili smer. Po niekoľkých dňoch som bol úplne vyčerpaný a nestačil som pochodovému tempu mladých chlapcov, ktorí si ešte udržali zvyšok síl. Potom, ako bolo povstanie potlačené, dochádzajú k veľkým frontovým bojom na území Slovenska medzi nemeckou a sovietskou armádou. Celé východné Slovensko, až po, dajme tomu, Banskú Bystricu, trval ten presun toho frontu skoro pol roka. Přinášíme snímky z východního Slovenska, ktoré bylo snad nejvíc ze všech krajů státu postiženo válkou. V těchto vesnicích se prudce bojovalo. A podívejte se na tyto lidi. Nemají šatů, nemají ani co obout. Děti chodí bosy ve sněhu. Tu v Banskej Bystrici například v městské kronike existuje záznam o tom, že po prechode frontu sa miestne ženy boli sťažovať, že dochádzalo k excesom znásilňovania slovenských žien zo strany sovietských jednotiek. Tento záznam kronikár po roku 1948 zoškrtal, ale dal sa kronike odkryť. Je to stále zachované tam. S tými oslobodzovacími bojmi ale spojených aj množstvo zaujímavých príbehov, niekedy smutnejších, niekedy smutnosmiešnejších. Jeden z obyvateľov Banskej Bystrice mal veľkú radosť z toho, že prišli do osloboditeľské vojska sem do Banskej Bystrice a on ich samozrejme aj pohostil u seba doma. Jeden večer bol aj s nimi v miestny kasárňach, kde spolu popíjali. A popíjali do zrejme neskorých hodín, takže on samozrejme zaspal. No ale stalo sa to, že druhý deň ráno vypravovali sovietské orgány transport zajatých nemeckých vojakov, ktorí smerovali do zajatia do gulagov na Sibirie do Sovietskeho zväzu. A pri ránom sčítavaní sa zistilo, že dvaja chýbajú. Takže aby im sedeli počty, zobrali dotyčného pána, ešte podnapitého, spiaceho, hodili ho do vagóna a išiel spolu s nemeckými jednotkami zajatými, išiel smer sovietský zväz. Také veci sa udiali. Velice rychle se ukázalo, že představy, které má Beneš a vláda v Londýně a které má Slovenská národní rada, se liší. Slovenská představa byla, že teď si to postavíme trošku reálně federalizačně. Budou tady české orgány, slovenské orgány a pak společné orgány. Když jednají komunisté z Moskvy s londýnským vedením, které přijede vlastně do Moskvy, tak slovy Klementa Gottwalda londýnští měli prázdné hlavy a prázdné ruce. Prostě nepřijeli s programem. Ten program měl napsaný komunisté a Londýn ho už jenom připomínkoval. Proto jsou tam ty velmi ostré teze, znárodňovací, retribuční a další. Tím prostupuje ten socialismus, prostupuje tím vlastně nový způsob správy země, včetně systému Národní fronty. A 20. января 1945 года освободила советская армия города Košice i Prešov. Byla jmenována první poválečná vláda Národní fronty, koaliční vláda šesti stran, a současně byl vyhlášen košický vládní program, který říká, že zatím Slovenská národní rada a její orgány jsou nositelem veškeré výkonné moci na Slovensku i zákonodárné moci. Definitivně, že to vyřeší nová ústava a vláda Národní fronty se politicky zavázala, že takovéto uspořádání bude do té ústavy prosazovat. Košický vládny program bol práve kompromisom medzi myšlienkou federalizácie Slovenska a centralizmom, ktorý vládol počas prvej ČSR. V Bratislavie zahájili proces proti doktoru Jozefu Tisovi, bývalému prezidentu tzv. Samostatného slovenského štátu. Tiso a Beneš, ne že by byli přáteli, Beneš žádné přátele neměl, a Tiso vlastně taky ne, ale vzájemně se za té první republiky respektovali. Beneš byl člověk mstivý. To je můj osobní názor, tady říkám. A on prostě měl pocit, že Tiso ho zradil.
Treba porozumenia pre našu dobu a postoj lásky k nej. Nielen pre jej poblúdenie, ale práve v poblúdení. Nie je nejakou otázkou, že sa nachádzame v bolestnom počiatku nového obdobia sveta a preto nesmieme uvažovať a súdiť len podľa minulosti, ale musíme mať oči upreté na to nové, ktoré sa rodí. Slovenský boj nebol márny. Slováci so svojimi českými bratmi a s bojovníkmi Červenej armády zvíťazili nad spoločným nepriateľom. Po roku 45 to povstání je interpretováno jako boj za obnovu Československa, čili jako součást československého protinacistického druhého odboje. Povstanie bolo úspešné v tom, pretože Československo ako jedna jediná krajina východného bloku mala ešte po roku 1945 3 roky demokraciu. Ako jedna jediná. Všetky ostatné, napríklad v Poľsku alebo Maďarsku, tam hneď boli nastolené prosovietské režimy. U nás v Československu nie. My sme mali v roku 1946 voľby. No a tie dopadli víťazstvom demokratickej strany, v značnou prevahou. Druhý život Slovenského národního povstání, to je kapitola sama pro sebe, protože jsou to sinusoidy a ohromné změny. V první fázi je to prostě poválečný heroismus a ukázka povstali jsme, ostatně ti politici, kteří vedou povstání, ať už komunističtí nebo nekomunističtí, jsou ve vysokých funkcích. Náš ľud by nadšene uvítal, keby medzi nami a ostatnými slovanskými národmi, menovite medzi Slovákmi a Rusmi, nestáli hranice a colníci. Keby slovenský človek za svoju vlast považoval nielen územie Odaša po Jasinu, ale Odaša po Vladivostok. I toto slovanské zameranie nášho povstania je dôsledné a nesmie byť okliešťované. Tie 3 roky 1945 až 1948 sú typické pre veľký mocenský boj jednak medzi komunistami a demokratmi. Následne potom vo februári 1948 dochádza k uzurpovaniu moci komunistickou stranou. Komunisté si to povstání přisvojili. V literatuře vydané v socialistickém období se hovoří, že komunistická strana Slovenska byla vůdčí silou Slovenského národního povstání, což neodpovídá skutečnosti. Každý, kdo byl v povstání, byl pro komunistů nebezpečný. Byl vysloveně nebezpečný, tak ho vnímali, protože představoval něco demokratické, něco, jakou nájde pro slobodu a to bylo nutné zlikvidovat a zotrieť. To znamená, bez výnimky, všetci důstojníci, kteří sloužili v povstalecké armádě, byli postupem času z armády vyhodení, byly robené politické procesy. Aj komunisti, ktorí bojovali v Slovenskom národnom povstaní, boli pre sovietskú stranu nebezpeční. A veľmi známa osobnosť, Gustáv Husák. Predseda zboru povereníkov, doktor Husák, vyzdvihol rozhodnú účasť prostého ľudu na Slovenskom povstaní. Gustáv Husák a Slovenské národné povstanie idú nerozlučne k sebe a práve povstanie ho vykoplo do tých najvyšších sfér politiky. On sa po skončení vojny stáva jedným z členov najúžšieho vedenia komunistickej strany Slovenska, stáva sa povereníkom vnútra, čo bola teda dosť významná funkcia. Pád Gustáva Husáka a tých národných komunistů na počátku 50. let byl střemhlavý. Gustáv Husák bol zodpovedný a mal previesť oslobodenie politických väzňov z väznice v Nitre. Tam sedela celá elita komunistickej strany, teda funkcionári, ktorí boli v predchádzajúcich rokoch pozatýkaní. Táto akcia nebola úspešná, ich oslobodenie sa nepodarilo a veľmi rýchlo boli otransportovaní do Bratislavy a o pár mesiacov neskôr do Mauthausenu, kde veľa z nich zahynulo. Oni to do konca života považovali za Husákov úmysel, že ich tam nechal uväzení, že tá akcia nevyšla. A podozrievali ho z toho, že sa ich týmto spôsobom chcel zbaviť a že to povstanie si akoby ukradnúť len sám pre seba. Práve toto obvinenie bolo jedným z hlavných pri Husákovom procese v 54. Husák dostal jen v úvozovkách do životí a tí ostatní dostali tresty od 10 do 18 let a postupne byli propuštěni. Nakonec tedy Husák v roce 1960. Slovenské národní povstání je ve své podstatě opravdu nomen omen, ono je slovenské.
pokud bylo vlastně protlačováno jako společný svátek do roku 1989, navíc s komunistickým nátěrem, tak to byla jistá povinnost, aby školy měly v září plné nástěnky Slovenského národního povstání, protože bylo na konci srpna. Ale tady je vidět, že ta veřejná paměť toho českého prostoru není paměť Československa. Až v roku 1989 mohlo být otvoreně hovorené o tom, ako v skutočnosti to povstanie prebiehalo. Prišla aj takáto obrátená strana mince, glorifikácia slovenského štátu a potierania povstania z druhej strany, že Slovenské národné povstanie bol bolševický puč, veľmi často sa toto názve skloňovalo. Zlikvidoval veľmi prosperujúci štát. Tu možno vidieť aj to dvojité pokrivenie tých dejín povstania, pretože komunisti nakoniec pokrivili jeho odkaz ešte aj pre tú nastávajúcu generáciu, že to bolo práve bolševická činnosť komunistov, ktorí vytvorili to Slovenské národné povstanie. Čo samozrejme nebolo. Oni zohrali samozrejme komunisti svoju úlohu v prípravách povstania, ale nedá sa povedať, že je bola vedúca. Povstanie v podstate zjednotilo všetkých. Či to boli komunisti, demokrati, katolíci, evanjelici, v tých zákopoch to bolo jedno. A v podstate ten odkaz SNP by mal spájať dodnes všetkých, tých bez ohľadu na to, akú majú politickú príslušnosť alebo politický názor.